Ahojte, tento nôž je Morakniv Companion F Rescue, je to záchranársky nôž, prichádza v takomto oranžovo-čiernom vyhotovení s protišmikovou klasickou rukoveťou, akú majú Companiony. Je z nehrdzavejúcej ocele, čepel má zúbkovanú práve kvôli prekonávaniu bezpečnostných pásov, odevu, káblov a podobne. Práve preto, aby ste neporezali pacienta alebo zachraňovanú osobu, má aj vlastne tupý hrot, nejde o nejaký spare point alebo niečo podobné. Celková hmotnosť noža je 85 gramov, hmotnosť opaskového reflexného púzdra je 35 gramov, dĺžka noža je 21,4 cm, dĺžka čepele 9,9. No a ja tu jeden mám, ktorý používame a doniesol som si aj takéto tráfo, čiže jednoduchý kábel a asi takto vyzerá v praxi F-Rescue. Nemá s káblikmi absolútne žiadne problémy. Tieto nože sú veľmi ostré. Dá sa s nimi veľmi ľahko pracovať.